Volám sa Veronika Cifrová-Ostrihoňová a toto je príbeh toho, ako som sa stala kým som. Veronika Cifrová-Ostrihoňová. Filantrop Joe Trendy dnes zachránil život miliónu ľudí. Narodila som sa v roku 1989, v revolučnom roku, v Bratislave, rodičom Soni a Ivanovi a postupom času mi o 4 roky pribudla sestra a o 12 rokov pribudol brat. Takže som z 3 detí, bolo to pekné detstvo, poznačené tým najstarším súrodencovaním, že na mňa vždy boli nejaké povinnosti kladené a musela som byť tá zodpovedná. To, čo sa dnes vlastne, keď už som sama matka a sa riešia rôzne spôsoby výchovy, tak sa to ako keby odporúča, že nechať to dieťa byť tou individualitou, nechať ho veci, ktoré zvládne robiť samo, robiť samé. A toto bol absolútne prístup od mojich rodičov úplne, že od malička aj v tom 89., keď som sa narodila, až potom vlastne až kým som nebola dospelá. Ja som bola takéto, že to zvedavé dieťa, také, ktoré sa rýchlo naučilo čítať, potom som čítala knihy, keďže moji rodičia, ako som povedala, mali takú voľnú výchovu v zmysle nezakazujeme, tak ja som mala otvorenú celú knižnicu. Takže som v 6 rokoch čítala časti Odviaté vetrom, kde boli teda aj scény, ktoré nie sú úplne pre 6-ročné dieťa. Nemali sme doma televízor, takže veľa tých kníh bolo vlastne takým môjim partnerom, čo tiež hodnotím spätne veľmi pozitívne. A získali sme televízor až v momente, kedy som chodievala k susedom viac, ako som chcela byť doma, lebo susedia mali televízor. A nechcela som od nich odchádzať, tak moji rodičia pochopili, že ak ma chcú vidieť v nejakom bode, tak ako kúpia ten televízor aj k nám domov. Veľmi skoro ja som začala pozerávať s rodičmi televízne noviny. A tie vtedy chodili, ako chodia aj dnes, o 7 na Markíze, len vtedy to bol naozaj taký ten zvyk, ktorý možno dnes mladí ľudia úplne nechápu, ale vtedy rodiny zasadli pred televízor a pustili si teda buď slovenskú televíziu alebo Markízu vtedy. A my sme pozerali Markízu o 7 vždy spolu, čiže ja som od maličkého veku, už keď sme získali ten televízor, potom moji rodičia mali také pravidlo, že oni určujú, čo sa pozerá a čo môžem pozerať, takže teda určili televízne noviny, ale dobre. A mne sa veľmi páčili dámy reportérky a to boli reportérky Eva Černá, Danica Kleinová vtedy ešte a rôzne tieto veľmi fundované dámy, ktoré chodili s tými mikrofónmi a zdalo sa mi, že oni vlastne robia to, čo mňa baví, že sa pýtajú otázky a chodia po rôznych miestach. Ja som bola taká nie úplne, že som mala rada zmenu, že ja som nechcela byť celý deň na jednom mieste, že pre mňa aj tá škôlka bola náročná v tom, že pokiaľ nebola nejaká aktivita stále, alebo ma nenechali si čítať niekde knihu, ktorá ma bavila, tak som sa nudila a teda sa mi páčila táto práca a vlastne vo veľmi, veľmi skorom veku som si uvedomila, že toto novinárske prostredie, mediálne prostredie mi je blízke, že sa mi to páči, že ma to zaujíma. Vtedy som si tak nejak vyhodnotila, že médiá by boli fajn. No a potom prišla voľba vysokej školy a vybrala som si štúdium v zahraničí. A keď som nad tým uvažovala, tak v zásade aj tá moja škola to vyriešila trochu za mňa, pretože na vysokej škole na New Yorkskej univerzite, kde ja som sa prihlásila a potom aj dostala, nebola možnosť študovať iba žurnalistiku. Tam bola taká premisa, alebo tam sa tak dohodli na tom, že ak chceš študovať žurnalistiku, musíš k tomu študovať ešte niečo iné, aby si sa naučila nielen informovať, ale aj o niečom konkrétnom si už rovno, keď vyjdeš zo školy, vedela informovať. Čiže mohla si študovať žurnalistiku, ekonómiu, politológiu a podobne. A ja som si teda povedala, že idem študovať politológiu, lebo to sa viaže s tými mojimi záujmami o svetové dianie, o dianie doma. A ja som obdivovala Ameriku z toho pohľadu, že som ju nepoznala. Že tú Európu sme trošku precestovali, keď som bola aj menšia, že predsa len v tej Európe to máme také kompaktné, ale Amerika ako kontinent bola pre mňa, že nový svet. Ja som sa prihlásila aj na školy v Británii a prihlásila som sa aj na školy v Amerike a nakoniec zvíťazila Amerika. Tak som si povedala, že toto bude moje nové dobrodružstvo. Mala som to šťastie, že som tam mohla ísť. Ja to môjmu bratovi hovorievam, keď išiel teraz on pred pár rokmi sa hlásil na vysokú školu v Amerike, tak som mu hovorila, že ty si klikneš na internet a máš tam 3000 testov, skúšobných, neviem čo. Ja som si musela objednávať také hrubé knihy. Ešte som hľadala na nejakých internetoch nejaké použité, aby neboli také drahé. Potom mi poslať ich z Ameriky na Slovensko, ešte som zaplatila clo za tie knihy. Lebo to bolo vždy veľa proste, ale také tie buchle, z ktorých som sa pripravila na tie príjmačky, že to naozaj, ja si nepripadám ako super stará, ale teraz keď to rozprávam, tak si pripadám ako že super stará. Ale tak to bolo, ale ja si myslím, že to bol nejaký môj vnútorný pocit, že chcem skúšať a vidieť nové. Ten prechod bol vlastne zo Slovenska do Paríža a z Paríža do New Yorku, čiže taký postupnejší. A ten New York už pre mňa bol tým, že som strávila 3 roky, tak to už bolo taká domovina, že za tie 3 roky proste tá škola, ten život pravidelný, normálny, nejaké brigády a tak to ťa už potom pohltí. Ja som mala partnera na Slovensku
rodinu na Slovensku a po 4 rokoch som si povedala, že je čas spoznať opäť tú moju krajinu, pretože to Slovensko sa za tie 4 roky zmenilo, ja som sa veľmi zmenila, čiže ja som nebola tá istá Veronika, ktorá odchádzala v roku 2008 a Slovensko nebola tá istá krajina, z ktorej Veronika v roku 2008 odchádzala. A ja to neľutujem, ja som veľmi rada, že som sa na to Slovensko vrátila a už samozrejme som sa zamestnala potom, takže už sa ten návrat do tej Ameriky nekonal. No ale asi to tak malo byť. Nemali sme debatu, že by môj priateľ išiel, teda Saifa Matej išiel za mnou do tej Ameriky, lebo on mal rozpracovanú kariéru tu, má o 10 rokov viac ako ja, on už vtedy bol etablovaný na Slovensku a zase tá moderátorská kariéra nie je úplne niečo, že sa zbalíš a máš home office niekde v zahraničí. Takže túto debatu sme nemali, on ma do ničoho netlačil, tak ako to dodnes trvá, že sa navzájom do ničoho netlačíme, ale áno, nepoviem, že nie bol rád, keď som urobila to rozhodnutie, že sa vrátim, lebo ten vzťah na diaľku je proste náročný. A dozvedela som sa o tomto veľkom castingu. To bol taký posledný, myslím si, že veľký casting, kde naberala Markíza redaktorov, moderátorov, nových ľudí v roku 2012 a tak som sa na neho prihlásila a tak som prešla jedným kolom, druhým kolom, tretím kolom, nejakými kamerovými skúškami a zrazu som bola v redakcii spravodajstva televízie Markíza s tými ľuďmi, ktorých som v tom 96. 7. sledovala niektorých. Pamätám si svoju reportáž o zmrzline, ja som ju dodnes nevidela. Inak musím povedať, ja som za koľko to je rokov, už ani neviem, 10 rokov, 11, 12 rokov som v médiách, 12 rokov som si ju nepozrela, lebo sa na to asi úplne ešte stále necítim. To bol asi aj dobrý prístup, že nás nechali sa učiť na vlastných chybách, na tých nie dôležitých veciach, lebo tak ako reportáž na zmrzline nie je úplne najdôležitejšia, môj kolega robil o cenách čerešní. Proste my sme mali takéto rozdelené, ale na mňa samozrejme bol väčšia pozornosť, pretože som bola partnerkou Saifu. Takže moji kolegovia robili také isté reportáže o podobne jednoduchých témach alebo nedôležitých, len teda nedostali sa do bulváru, ale ja áno. Pamätám si tie hrozné stresy, dodnes si pamätám, tak ako ti zoviera žalúdok, keď vieš, že ideš do niečoho a teraz to nebol, že môj stres z kamery, alebo tak to vôbec, ale porada ranná, kde sedeli okolo takého dlhého stola všetci vrátane tej Danici, vrátane Míša Kovačiča, všetkých takých tých uznávaných tvári s vedúcim vydania, so šéfredaktorom, kde vlastne to prebieha tak, že máš povedať nejakú tému, ktorú v ten deň ideš riešiť, prečo ju ideš robiť, aký má aktualizačný moment, koho ideš osloviť. A toto v úvode bolo, že pre mňa, to keď som vedela, že sa blíži 9:30, tak si vravím, no a teraz zle je a vždy sme my takí tí najnovší chodili poslední, aby tí najlepší, najstarší mohli odísť prvý z tej porady a tam čakať, kým prišiel ten rad na teba a potom odpovedať na tie otázky. A prečo dnes? A čo je na tom zaujímavé? Koho oslovíš? A prečo jeho? A potom si pamätám, že som sa raz rozplakala dosť zúfalo v strižni, lebo som strihala niečo asi že 3 hodiny, reportáž, ktorá mala 2 minúty. Som strihala asi 3 hodiny a potom som to nejak zle uložila a niekde to zmizlo a išla moja kolegyňa zo zahraničnej redakcie a videla ma že plakať tej strižni zavretej, tak prišla a pomohla mi potom. Bývalá tenistka Dominika Cibulková prijala pozvanie do relácie Silná zostava na RTVS, kde diskutovala o cestovaní v čase pandémie s Veronikou Cifrovou Ostrihoňovou a komičkou Simonou Salátovou. Silná zostava bola relácia, ktorá vznikla primárne pod taktovkou Olgy Bakovej v RTVS na Dvojke a vznikla ako panelová diskusia primárne žien. Bolo to o tom ukázať, že máme na Slovensku odborníčky ženy. Pretože veľakrát bola tá tendencia a do dnešného dňa je, že vidíme stále tie isté tváre v médiách, tých istých politológov, sociológov a naschvál hovorím go, lebo to sú tí muži, ktorých vidíme, lebo je pre nich sú v tom zvyknutí, jednoduchšie pre novinára osloviť niekoho, kto povie áno, kto vie, že povie áno a nie niekoho hľadať teraz, kto je nový a ešte nebodaj žena. A teraz Silná zostava mala za cieľ ukázať, že máme na Slovensku mnohé ženské dôležité odborníčky, ktoré vedia rovnako fundovane debatovať na témy akéhokoľvek spoločenského charakteru ako muži. Hovoriť o témach, ktoré Slovensko bolia, alebo o ktorých sa hovorí málo, alebo o ktorých sa hovorí možno v nejakej perspektíve alebo v nejakom tóne, ktorý nie je úplne ideálny. No a Olga Baková s reláciou skončila a relácia mala pauzu Silná zostava a potom sa v RTVS rozhodli, že idú obnoviť Silnú zostavu. Tiež hľadali, koho tam dať, aby to malo aj nejaký nový element, zároveň ostali nejaké z tých elementov tej starej Silnej zostavy, lebo vlastne tu myslím tak, že stará Silná zostava, nová Silná zostava. Našim cieľom bolo to ukazovať tie ženské odborníčky, ukazovať ten ženský pohľad na vec, zároveň odburávať niekedy taký ten primárny stereotyp alebo primárnu prekažku v hlave, ktorú niekedy máme, že keď vidia muži, ale niekedy aj ženy, stôl so 4 ženami alebo 5, kde o niečom sa bavia, tak automaticky sú také, že to musí byť o materstve, alebo o kozmetike, alebo o nejakých ako tých úplne ženských témach.
Veronika Cifrová Ostrihoňová a silné názory, ktoré stojí za to počuť. Ďalšia časť na aktuálnu tému Vražda, ktorá zmenila Slovensko. Zmení aj našu dôveru v spravodlivosť. A že zrazu proste sú tam ženy, ktoré sa nebavia o takýchto témach, ktoré sa bavia o špeciálnej prokuratúre, ktoré sa bavia o výsledkoch volieb, ktoré sa bavia o postavení menšín na Slovensku. A aj tá naša silná zostava sa profilovala časom k tomu, aby sme boli priestorom, kde hovoríme o témach, ktoré sme považovali za dôležité a ktoré sme považovali za také, že by ich verejnoprávna televízia mala mať a zároveň nedostávali úplne veľa priestoru. Takže to sú presne témy. My sme aj novinárskú cenu získali za reláciu o transrodových ľuďoch a o tom, ako sa im dá pomôcť s tranzíciou bez toho, aby museli podstúpiť chirurgický operačný zákrok. Teraz už je to opäť táto vyhláška zrušená. K ich výmene názorov sa vyjadrilo niekoľko známych osobností a medzi nimi bol aj Rytmus. Ten sa postavil na stranu Dominiky Cibulkovej. Za chvíľku ťa dobu za to, že čo si dovolil odfotiť zdravé dieťa, lebo druhí majú nezdravé. Ja nie som s Rytmusom kamarátka, ani som nikdy nebola. My sa poznáme samozrejme a aj s jeho manželkou Jasminou sa poznáme. Myslím si, že to bolo nešťastné, mediálne nafúknuté, že to bolo zbytočné. Proste mrzelo ma to zo Simoninej strany, myslím si, že to bolo netaktné a dovolím si povedať hlúpe z Rytmusovej strany, pretože dá sa aj kritizovať obsah bez toho, aby sme z niekoho urobili niečo, čo netreba z neho robiť. Ešte on tak ako zväčšil tú jej fotku, proste bolo to zbytočné. Keď sa chcel vyjadriť, na čo má právo, veď je vo verejnom priestore tiež v nejakom, má svoje publikum, mohol to spraviť a mohol zareagovať na obsah relácie bez toho, aby niekoho urazil a niekoho zhodil. A mrzelo ma, že Simona sa stala obeťou tohto, myslím si, že to je zbytočné a že sa to príliš často stáva ženám v našom verejnom priestore, že na ženy sa primárne útočí cez vzhľad alebo cez to, že sú nekompetentné a tuto bol ten príklad toho vzhľadu. Myslím si, že Simona sa tiež cez to veľmi dobre preniesla, že ju to tiež vo veľa veciach zocelilo. Nás ako tým to zocelilo, lebo to bola jedna z prvých relácií, ktorú sme urobili. A tá tak vybuchla tým ešte, že to potom sa riešilo, lebo keď Rytmus povedal, Bulvár napísal, niekto sa ďalší vyjadril, zase Bulvár napísal a ja si hovorím, že už buďte z našej strany všetci ticho. To bol môj jediný cieľ, že už to zastavme, lebo sa to tu úplne iracionálne stáča do nezmyselných debát, ktoré môžu len ublížiť. Proste, že stop. Áno, dostalo nás to do nejakého povedomia, dokonca nejaké české bulvárne médiá o tom písali, že vojna Rytmusa so Simonou v relácii Silná zostava a podobne. Ja som to nevidela ako že pozitívny mediálny moment. Pre mňa to bolo náročné, pretože ja som vedúca tej relácie, aj bola teda vtedy a zodpovedala som do nejakej miery aj za to, aby tam Simona sa cítila dobre a bezpečne a to sa nám nepodarilo, keďže Rytmus to takto potom vlastne riešil a asi sme sa všetci z toho poučili. Ja som si z toho zobrala nejaké vnútorné svoje odkazy, ktoré si so sebou ďalej nesiem. A myslím si, že je to len memento pre nás všetkých, že proste veď dá sa spolu nesúhlasiť, dá sa vyjadriť svoj názor, ktorý môže byť kritický, ale dá sa to spraviť aj slušne, podľa mňa. A to je čoraz častejšia vec, ktorú ja čoraz častejšie opakujem. Aké je to spať s mimozemšťanom? Pýta sa Okrám Ichala. Aké je to spať s mimozemšťanom? Tak asi podobné ako so zemšťanom. No tak ako... Mal si to trošku prifarbiť, že som akože... Že je to, že máš mimozemské schopnosti? Nemá mimozemské schopnosti. Môj manžel má štýl humoru, ktorý jemu sedí a ktorý ľudia uňho, tí, čo ho majú radi, akceptujú. Ale zároveň si myslím, že on je rokmi zmekol extrémne. Že keď by sme si pozreli vývoj jeho výrokov za tých 15 rokov, čo sa my poznáme, tak to je, že to je úplne iný level. Myslím si, že je oveľa láskavejší. Ja si u môjho manžela vážim, že on si vie primárne vystreliť sám zo seba a že nerobí si srandu z tých, ktorí sú slabší. Lebo to je aj základ akéhokoľvek stand-up komika, keď vám povie, že vlastne punch up, že teda bite do tých, čo sú vyššie, nie do tých, čo sú nižšie, v zmysle nie v nejakom poradí, ale že niekto môže byť zraniteľný z hľadiska sociálnej situácie, farby pleti, čohokoľvek. Takže môj muž toto má naozaj zažité, že on a to, čo dáva, to on dokáže aj prijať, lebo máme veľa hrdinov, ktorí rozdávajú, ale potom niekto im povie niečo naspäť a už je zle. Takže to je niečo, čo ja si na Matejovi vážim. Myslím si, áno, že sú vyjadrenia, ktoré by som teda, nie že ja nikdy nepoužila, ale ani by som nemala prečo, lebo nie je fér nás dvoch vlastne porovnávať, lebo každý robíme niečo iné. Máme debaty, ale už hovorím, že čoraz menej, že už ani nemám ja teraz nejakú výhradu k niečomu, že mne sa na ňom páči tá odvaha niekedy trestnúť niečo, lebo ja som skôr taká tá super opatrná teraz v tejto novej roli už úplne. A
A áno, stáva sa mi občas, že ma konfrontujú s tým, že ty tuto obhajuje ženy a tvoj muž povedal toto a toto, no tak poprvé my sme sa väčšinou akože o tom ani nebavili, že on čo ide povedať, teda nikdy sme sa o tom nebavili, hej, že to on si vystrelil svoje vtipky, buď to bolo prijaté, nebolo. A ja som mu, aké som mala pocit, že už niečo bolo príliš za hranou, tak som mu povedala, že toto sa mi zdalo, že bolo zbytočné. Ale nikdy nie je tak, že už to nikdy nerob a už sa hambím za teba. Proste ja chápem, že on má nejaký štýl svojho fungovania a ja mám iný štýl svojho fungovania, ale máme celkom akože zaujímavé debaty ohľadom tohto, že niekedy áno, ja robím takéto, že... A možno on robí to isté, keď ma zase počuje takto mudrovať, tak si hovorí, že už ticho. Ty máš backing partnerku, áno. Dlhoročnú. 3. 3 partnerky či 3 roky? 3, jaj bože, 3 roky. Aha. Sorry, Lauri. Ne, 3 roky sme spolu. Sit Down s Veronikou je talk show, ktorá vznikla v roku 2017 na popud 2 fantastických žien, Hanky Kobliškovej a Stanky Letrichovej, ktoré robili podobný štýl relácií, alebo teda nebola to talk show, bola to stand-up comedy show 2 žien, Luizy Garajovej, Šramekovej a Didiany. A oni to nazvali, že sit down, hej, lebo tak muži robili stand-up, tak ženy robili sit down a robili ale sit down comedy. A to bolo vlastne ako keby stand-up, taký vtipný nejaký moment. A chceli to tieto dievčatá posunúť o niekde zase do iného levelu, inou reláciou, ktorá by bola viac o rozhovoroch. Nie ako o nejakom stand-upe a kde sa ženy akože ukazujú ako humor, ale skôr o rozhovoroch. A vlastne oslovili mňa s touto myšlienkou. Ja dodnes neviem, ako na mňa oni prišli, prečo. Ja viem, že mi zavolala Hanka jedného dňa a predstavila sa mi, a Hanka je najpresvedčivejší človek, akého v živote stretnete. Akože ak niečo nechcete robiť, jej sa vyhýbajte, lebo ona všetkých presvedčí. To je pre mňa je to, že desivé. A viem, že som stála v Markíze vonku a volala mi, že máme takýto nápad a teda keby si sa chcela stretnúť, tak ti povieme, ako to bude vyzerať. A ja zrazu som hovorila, dobre, stretneme sa. A vtedy som bola redaktorka spravodajstva, vtedy som nerobila nejaké takéto široko spektrálnejšie rozhovory 1 na 1 a preto som prišla za nimi na to stretnutie aj ja, ktorá sa ako teda viem kvalitne spochybniť a podceniť. Viem, že prečo čo mňa chcete, že na čo ja vám tam v tom, ako vám môžem v tom pomôcť. Ale oni boli úplne presvedčení, že ja som ten človek, ktorý sa má rozprávať a ten koncept bol, že predstavovať neznámejšie ženy, ale zaujímavé ženy a potom v druhej časti už známy muž, že sa to tak akože vyváži, že ukážeme priestor a dáme priestor niekomu novému, niekomu zaujímavému, že to bolo inak dávno pred silnou zostavou a napriek tomu, že už toto sú také tie prvé náznaky tej mojej snahy alebo mojej túžby zvýrazňovať to, aké zaujímavé ženy máme vo svojom okolí. A tak sme robili jednu skúšobnú talk show v lete v júni 2017. Predali sa lístky. Ja som bola úplne šokovaná, že prečo si niekto kúpuje lístok, veď nevie, do čoho ide, proste. Bolo to super, ale vlastne to ma zase posunulo v tej pracovnej verzii, ako som hovorila, že redaktorka spravodajstva. Tak potom silná zostava bola taká tá panelovejšia diskusia. Toto bol ten rozhovor 1 na 1, ktorý je veľmi príjemný, vie byť, ale sú tam iné taktiky, ako k tomu pristupovať, ako napríklad k tej diskusii. Proste urobili sme podľa mňa priestor, kde sme sa porozprávali, že aj vážne, ale aj odľahčene o témach, ktoré možno nejakých ľudí zaujímajú, hlavne s ľuďmi, ktorí sú zaujímaví aj pre mňa osobne. A mám pocit, že to bol priestor, kde sme sa cítili dobre. A ja si myslím, že keď sa v niečom cítiš ty vnútorne dobre, alebo ja vnútorne dobre, tak potom to na tom výsledku vidno. A pre mňa to bol taký srdcový projekt, lebo áno, to bol ten projekt, ktorý ma vlastne presunul z tej redaktorskej, len čisto redaktorskej roli do takej tej moderátorskej roli, ktorú som si inak vôbec nevedela predstaviť. Ja som tým dievčatám povedala, že ale ja nechcem takéto robiť, veď ja robím spravodajstvo, veď ja sa pýtam, že krátko striháme to proste, že čo ja sa budem s kým vykecávať. Ale vlastne som zistila, že to je krásne a že to je niečo, čo extrémne ma naplňa a že tá interakcia s ľuďmi, ktorí prišli, ktorí už keď si kúpili lístok, tak chceli počuť, o čom sa tam hovorí, proste chceli vidieť tých ľudí, na ktorých si kúpili lístky, bola strašne pre mňa cenná a veľakrát tá najlepšia spätná väzba je tá energia, to publikum, keď vidíš naživo. Ja nemám balans medzi pracovným a rodinným životom. Myslím si, že keď si človek toto ako vie pripustiť, že možno sa to niekedy nedá dosiahnuť, tak mu odpadne veľa tlaku, lebo teraz strašne veľa počúvame, ako udržať si balans medzi prácou a rodinou a taktiky a tipy a aké je čo dôležité, čo si kedy vypnúť a zapnúť. U mňa to proste nefunguje. Ja mám niekedy viac jedného a niekedy viac druhého, niekedy úplne nulový voľný čas, ale beriem to tak, že takto to má byť. Proste takto to teraz je, tak to má nejaký zmysel, prečo to tak je. V osobnom živote je môjim plánom, aby moje deti a môj manžel boli zdravé a šťastné, aby sme boli spolu, aby aj o 5 rokov sme spolu tak radi trávili čas, ako ho trávime teraz.
a aby mohli byť tie deti tým, kým chcú byť, aby im to dovoľovala spoločnosť, aby sme im to dovoľovali my ako rodičia, aby sme na nich zbytočne neprenášali nejaké svoje predstavy a traumy a neurózy a to, ako si myslíme, že by veci mali byť, ale akceptovali ich ako osobnosti a to, aké sú a aké chcú byť. A kariérna cesta, no o 5 rokov, ak by som dostala dôveru voličov a voličiek, by som končila mandát poslankyne Európskeho parlamentu a bola by to pre mňa obrovská česť môcť zastupovať Slovensko, lebo to je krajina, ktorej verím a ktorú milujem a ktorá si zaslúži proeurópske a demokratické hodnoty presadzujúce zastúpenie. Je v tom veľký kus pravdy, že my musíme pracovať ako individuá na sebe, aby sme mohli byť potom dobrými rodičmi, partnermi, pracantami, kamarátmi a občanmi. Takže dúfam, že v akejkoľvek verzii o 5, 10, 15, 20 rokov budem vedieť byť tá Veronika, ktorou chcem byť a mať tú silu a odvahu robiť kroky, ktoré tú Veroniku posilňujú. Inak by som vám odkázala, že ďakujem, ak ste to dopozerali až sem. Bolo to asi dosť veľa pozerania a buďte aktívni. To je môj odkaz, pretože výskumy ukazujú, že ľudia, ktorí sa zapájajú do aktivít, typu komunitných aktivít, akéhokoľvek typu, ísť vyčistiť spolu nábrežie, ísť prečítať niečo do domova seniorov, založiť si knižný klub, sú v živote šťastnejší. Takže keď budeme stále aktívni a zvedaví a súčasťou nejakej komunity, tak sa nám bude žiť lepšie. To je asi môj odkaz.